Já jsem přeskočil na druhé to rebírko, uvidíme, či se vrátím naspět, či ne. Ja som preskočil, chlapi, 1600, už iba 1500, asi tu tak, kde vyhniem, tu nejaká zjazdovka, tak nej pristanem napravo. To vám potom poviem, čo ako. Nič, ešte letím, ale neviem, či sa tu tak, kde zachránim, uvidím. Bieda to je, slabé to je. Hmm.
ładna. Ešte letím, ja som na tom druhom rebre, ja som nad Lomnicou akurát. Počul si ma, Miloš? Či nepočul si ma? Miloš, počuješ ma, či nie? Miloš, počuješ ma, či nie?